Takže môj drahý, milý a milovaný, čo sa teraz týchto pár dní stalo v Afganistáne? To bolo krásne potvrdenie Murphyho zákona. A Murphyho zákon hovorí, príroda je na strane skrytej závady. Poďme si pozrieť. Toto čo sa tam stalo. Čas by mohli ísť na komediálny kanál a časť na tento kanál. Lebo čo sa stalo je aj komédia, ale aj tragédia. Ale neháme to na tomto kanáli. Nepôjdem teraz robiť z toho komédiu. Ale si poďme teraz pozrieť. Najprv to sranovné a potom to vážne. <laughs> no ako viete, v týchto krajinách ako Počkaj, tu vám to ukážem. Jak je v, v tých azijských krajinách, v Indii a v týchto krajinách. Tam zvyknú ľudia ich cestovať na streche vlakov. Keď je vlak plný, no tak čo? <laughs> na strechu. Tu si dáte do Google, do Google si dáte People on top of Train a tu si dáte Image a tu máte Plno, tu máte plno takýchto, takýchto obrázkov. kde Predstavte si, že vy ste, je ste turista a idete do no, Mumbai alebo do Indie alebo tak po pod týchto krajinách exotických. No a pravda, že si naplanujete celú cel, cel, cel cestovanie, si už tá... Travel agency, cestovná kancelária vám vybaví všetky lístky na ten vlak, na ten vlak, na lietadlo, všetko lístky máte už zakúpené a idete. A teraz ste niekde v Mumbai na peróne, tam sa pýtate nejakého toho indického výpracu. stane sa. Oh, when is my train? Oh, What's the train is coming? There, there is coming a vidíte posled na perón s a už vidíte, nejaký vlak sa blíži a naraz pozeráte, pozeráte a toto uvidíte. Toto uvidíte. Asi presne teraz, vy ako turista, čo, čo teraz? Vy pôjdete sa sem zavesiť? Takže takáto, takto toto sa deje v týchto krajinách. No ale čo sa stalo tuto teraz v Afganistáne? Títo plánovači z to. Čo ty Idioti urobili. Oni mali všetko naplánované. Oni mali všetko naplánované. Keď Donald Trump rozhodol, že pôjde, že sa stiahnu Američania ešte minulý rok. No a keď prišiel Biden do na úradu, on povedal, že tento plán do, dodrží do augusta, sa všetci stiahnu. No ale čo? ich arogancnej, idiotskej arogancii, oni si mysleli, čo? Vedeli, že keď sovietský svet sa stiahol z Afganistánu, oni mali toho socialistu Babarak Karmala, marxistu, oni tam ho nechali a ten e, Babarak, jeho vláda, tam tri roky po odchode sovietských vojsk tam sa držala. Lenže nevydržala viac ako 3 roky, pretože boli CIA, vytvoril Talibán, financoval Talibán a zbranie dodával, najmodernejšie zbranie, tie Stingers missiles, na zostreľovanie lietadiel, zem, vzduch a proste najmodernejšie zbrania, mi ich vybavoval. No tak behom troch rokov tento, tá, tá vláda Babraka Karmala padla, no a Taliban sa zmocnil Afganistánu. No a oni, títo plánovači, si myslí, no však ale my sme takí múdri, my dodáme afgánske armáde a tej, tejto vláde, čo tam je, najmodernejšie zbranie, ťažké zbranie, také obrnené auta, hen také obrnené, také diela, také rakety, také proste toto im dodáme a pro oni tam, keď Barbara Karma vydrža 3 roky, Náš, s našimi zbraňami, tam vydrží aj, aj 10 rokov, ale bude to určite viac ako 3 roky, keď je tento. No tak čo? No je to, ideme urobiť e, odsun, e, na to sa ide stiahnuť z Afganistanu, však čo? Miliardové sumy sa tam investovali, munícia, zbranie v afgánskej armáde sa najebalo, písať, čo takí talibančikovia. Čo takí talibančikovia, budú nám tu to niečo, Nie. uh, áno? Nás, nás my sa zlakneme nejakých takýchto k, uh, všelijakých uh, ragtag, proste takýchto hand, handrových týchto, my sa ich budeme báť? Čo takíto žebráci nás budú ohrozovať s našimi obreňovými autami, tankami, však oni majú hovno, čo? My tam vydržíme aj 10 rokov, naši, naši kom, komprador, buržoázia, tam bude sa držať 10 rokov, my nebudeme odtiaľ ut, utekať. Ak z Vietnamu, kdeže, deže, toto není Vietnam, Afganista nie Vietnam, my tam, my sme tam najväčší machry a my tam budeme machrovať s našimi zbraňami. A čo sa stalo? Čo sa stalo? Už vieme všetci. Keď videli, že sa Amerika a NATO stiahuje, no tak čo? Celá afgánska armáda sa vyparila ako smrad z komína. Všetko to ušlo do Uzbekistanu, do toho a tamto. Čo bola tá skrytá závada? skrytá závada týchto plánovačov na to bolo. Prvá, prvá skrytá závada. Že sa nemôže spoliehať na žoldnierov, ktorí idú bojovať proti ľuďom, ktorí bojujú z presvedčenia. Keby Talibán boli žoldnieri a títo keby boli, idú proti žoldnierom, áno. Ale nie takto. Nie tak A títo žoldnieri, platení vojaci, oni to vedeli. Ja, zakiaľ tu boli, na, bolo na to a mohli sa na nich spolanúť, že budú kryť náš chrbát, tak dobre, bereme peniaze, bojujeme, akože bojujeme, no tak toto. Ale v tom momente, keď si uvedomili, moment, oni idú, už nám nikto nebude kryť chrbát. a jebeme na vaše peniaze, na život je drahší než vaše peniaze. Zum sa vyparili. Všetk, celá armáda sa vyparila. A z momentu na moment, to bolo zo dňa na deň, celá, celý Afganistán, celého Afganistanu sa zmocnil Talibán. Proste tá skrytá závada sa ukázala. Teraz vám tu niečo ešte ukážem, aby ste pochopili celú, čo vám chcem vysvetliť? No, v roku 2010 či 2011, neviem, neviem, neviem presne, som uverejnil blog s názvom Opodstatnený strach. Well founded fear. A tam som vysvetloval ako sa udeluje politický azyl v USA. Že tam sa politický azyl v USA je udelovanie iba ľuďom ktorí preukážu opodstatnených strach z persekúcie v ich domovskej krajine. No a potom som tu vysvetoval, čo, čo sa týka našej súvislosti. Bol by absolútny nezmysel robiť teraz revolúciu bez prijatia opatrenie, aby sa neopakovalo prevracenie kabátov ako v roku 1989. Dnes je už absolútne nepotrebné vysvetľovať tie katastrofálne a tragické následky pre Čechová Slovákov, keď po revolúcii bolo dovolené a umožnené ľuďom z predchádzajúceho režimu prevrátiť kabáty a pokračovať ako keby nič. Psychopatické blúznenie, na prvý pohľad dávať za prvý cieľ naše revolúcie tu na Slovensku krvavo a brutálne ubiť nás, smrť celý režim, ktorý tu vládol od roku 1989, sa môže zdať všetkým ako psychopatické blúznenie. A idioti dokonca budú prirovnávať a budú tvrdiť, že je to isté, čo pred nedávno viedlo k tragédii v Norsku. Ten, čo tam vystrelal neviem koľko ľudí. Títo idioti vôbec nechápu, že práve tým, že jasne, zretelne a nekompromisne deklarujeme ako prvý cieľ našej revolúcie zabitie, teda usmrtenie všetkých zločincov a hajzlov, ktorý participovali na režime od roku 89, dosiahne sa pravý opak. Zabráni sa hroznému, krvavému a beštialne brutálnemu vyučtovaniu a nikomu sa neskryví ani vlas na hlave. Ako to bude možné? Pretože takto vytvoríme pre tých zločincov a hajzlov podmienky na rýchle a bezproblémové získanie politického azylu v USA. Prečo je dôležité vytvoriť podmienky na bezproblémové získanie politického azylu? Preto, lebo politický azyl v USA je udelovanie iba ľuďom, ktorí preukážu opodstatnený strach z persekúcie v domovskej krajine. A well founded fear of persecution in the home countries. Lenže táto definícia opodstatného strachu je tak široká a tak abstraktná, že veľmi často politický azyl je odmietnutý. Dokonca o probléme získania politického azylu bol natočený 119-minútový dokumentárny film s názvom Well-Founded Fear. Tento direktor, tu je, tu je link na, na tu, kto to natočil ten film. Tiež problematiku získavania a pozrite na tento článok wikipedii tu je, tu je článok na wikipedii a refugee roulette si poz, pozrieme čo tu, no, tu, je, tu je ten článok to je na wikipedii si to môžete potom uh, popozerať refugee roulette uh, ruleta uh, ut uteženská ruleta to, to si potom môžete popozerať keď to je, uh, si to pozrite dávam aj link na, na tento článok dole do popisu, mám, dlím, si to môžete všetko pozrieť, aby ste vedeli. Ak by sme jasne zreteľne a nekompromisne nedeklarovali ako prvý cieľ našej revolúcie zabitie, teda usmrtenie všetkých zločincov a hajzlov, ktorí participovali na režime od roku 89, mohlo by sa stať, že všetkým by sa nepodalo získať politický azyl v USA my by sme ich pochytali a potom ubili na železnými tyčami. Alebo by skončili podľa ako je Nikola Česku. Tuto si potom podete video, to si musíte kliknúť, na YouTube, lebo to... To, to, si potom pozrite, ne, nebudem to teraz túto celé púšťať. Tam to budete mať, no. Ako vidíme, čo Česku to mal celkom dobre. On skočil veľmi rýchlo s dávkom do samopalu, ale títo Zurinda, Fico, Miklo Reča a tak ďalej všetci, čo Pavlkovia a ostatní a tohto režimu, ak budú sprosti arogantní ako Čao Česku, skončia horšie ako Čao Česku. A celé obdobie po roku 1989 bude vyhlásené za obdobie bezpráve a vlády organizovaného zločinu. No. Takže tuto som pred desiatimi rokmi už uh, vysvetloval, ako je dôležité pri získanie politického azylu preukázať o strach. No a čo sa stalo tuto v Afganistáne? V Afganistáne, keď pán Trump oznámil, že idú sa stiahnuť, no a potom v decembri, nie v decembri, v januári, keď Biden oznámil, že on do, dodrží túto, k, ten, ten no, toto, čo dojednal o stiahnutí e, Trump, no tak vtedy veľa Afgáncov vedelo však, že ah, šepa, oni pôjdu odtiaľto preč, ja chcem ísť odtiaľto preč tiež, Tí, ktorí spolupracovali s armádou, americkou armádou a s vojskami NATO, spolupracovali však aj, čo boli tam naši vojaci, aj tam, tam boli nejakí spolupracovníci, proste s týmito vojakmi tam mali pre, prekladačov, ktorí prekladali im a proste pomocné sily tam mali, proste ktorí spolupracovali s týmito okupačnými vojskami. No a... Veľa už bolo takých, že išli si na americkú ambasádu a na tieto ostatné ambasády žiadať o politický azyl. No ale čo? Američania zamietli tieto žiadosti o politický azyl s tým, že vy nemáte opodstatnený strach, pretože my tu zanecháme pre afgánsku armádu, obrovské zásoby zbraní, najmodernejšie zbraní, najmodernejšie vybavenia a Taliban, v tých častiach, kde sa Taliban nachádza a kde by ste mohli byť ohrození, vy tam nemusíte chodiť. Veď vy, vy, vy zostanete v Kábule a zostanete v tých častiach Afganistanu, kde, kde nie je Taliban, tak vám nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Bum, žiadosť o azyl zamietnutá. A takto zamietali stovky, alebo neviem koľko tisíc žiadostí o azyl Afgáncom. No, pretože ich, ich arogancie, ich sprostej arogancie si mysleli však eh, nehrozím, eh, nemajú opodstatnený strach. To nie je opodstatný strach, že my odchádzame, sa prerátali. Sa sakramentsky prerátali. A následok bol čo? Následok bol, že týmto ľuďom, ktorí, by, by, mal by udelený azyl, nebol udelený azyl, nebolo žiadne prípravy urobené na evakuáciu týchto ľudí a behom pár dní Taliban sa zmocnil celej krajiny, a aj hlavného mesta Kábulu. A to bol ten moment, when the shit hit the fan. To hovno narazilo do ventilátora. Panika a strach, o akej sa nikomu ani nesnívalo. O takejto panike a strachu, ktorá zavládla zo dňa na deň. Vážený, ale to vlastne nebolo zo dňa na deň. To bolo z hodiny na hodinu, z momentu na moment. Panika, strach a panika, ako neu neuveriteľná. Neuvidená strach a panika. To, to. Len pred pár dňami čo Biden ubezpečoval. Toto nebude ako Vietnam. Toto nebude ako Vietnam. Lebo vo Vietname tiež takto z panikárina, zo strechy americké ambasády ich evakuovali. No takže toto nebude ako Vietnam. Mal pravdu. Toto bolo horšie. No. <todkúr> <todkúr> to Celá komprador buržuázia z, z... proste a ideme tom, ideme všetko... Všetko necháme tam a ideme do toho lietadla. Toto, toto, to, to, lietadlo musíme sa dostať. Ale všetko to. Kadeľ ľahšie na. Kade ľahšie na letisko. Tam bolo zaparkované vojenské lietalo, americké. No tak jasná vec. Všetci sa tam nahrnuli. Pozrite, ako sardinky sa tam natlačili do toho, posadali po zemi. Žiadny luxus, žiadna, žiadne toto. Nech len sú prečo ťa. Proste, asi ja teraz predstavte, že vy by ste tam toto boli. Tak ono na, na namačkaný. Na Nemá žiadne občanstvenia, žiadna voda, žiadny záchod, nič, len holý život. No tak čo tam mohlo byť? Viete si si predstaviť? Ten smrad, tá, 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 tá panika, to, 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 proste sú ľudia smední, hladní, šťia, seru na seba, tá, proste, ale aspoň sa vezú. Ale títo tu, čo ktorí sa nemohli dost, dostať, no tak, pozrite sa, čo, čo, čo sa dialo. Títo tu, Proste nech, nech si sa zmieriť s tým, že ostávajú. No tak... E, pekne utekali. A tutok, týchto pár šťastlivcov, myslíš, že sú šťastlivci? Po, pozrite tu, tutok tuto, si sadli na, na tento kryt, čo sú kolesá. Koľko ich tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, asi 11. Pozrite. To oni si mysleli, že to, že to je to isté, jak tuto, keď je na tom vlaku. Oni si mysleli, že dobre, čak aj keď sme cestujeme, niekedy sa nedostávame dovnútra, tak si sadneme na, na vlak. Tak oni urobili to isté. Tu si pekne sa za, za, zabydleli. Pekne sa zabydleli. Počkajte, tuto je detailná detaľná... Pozrite, tu je detailný záber týchto zabydlencov na tom blatníku a lietadla. Počkajte. No. Počkajte. No, tuto to je vidieť, jak sa tam zabydleli. Pekne. Čo? Nedosajem sa do, do lietadla? Nevadí. Nevadí. Pôjdeme na platníku. Presne ako to. No. A následky, aké to malo? No však. No. no, a... Jako lietadlo odchádzalo títo zabydlenci po jednom vypadávali. Teraz zistili, sedieť na lietadle, to nie je ako sedieť takto na, na, vlaku. Jak lietadlo zlietávalo, po jednom padali. Tu, tuto je, neviem, či si to vidieť, te, tá, táto bod, bodka tmavá, to je jeden z tých zabydlených, čo tam bol sa nedá sedieť ako na vlaku. No a jak lietadlo odlietávalo, po jednom padali jak zrelé hrušky. No, hrozné niečo, niečo hrozné, ale takto. No a medzi tým to všetko dialo, tu sa oslavovalo. kancelária, vládnych kanceláriách sa tu krásne všetko oslavovalo. No prosím. Takže panika a oslava. Nikomu sa o tom to ani nesnívalo. Vidíte. Toto sa stane, keď ignorujete Murphyho zákon, ktorý hovorí príroda, je na strane skrytej závady. Poďme si teraz ale vysvetliť, čo je natúra, alebo čo je pôvod tej skrytej závady v Afganistáne a vôbec celej politiky, čo NATO má a čo sa teraz vôbec uh, uh, deje. Tu si pozrieme toto. Toto je na Wikipédii to tu tu si môžete nájsť, tam mám aj link potom dole. To sa volá George Washington Farewell Address. Keď George Washington skončil v roku 1796, 19. septembra, on mal prejav, v ktorom jasne varoval, pred politickými stranami. Washington recognized that it is natural for people to organize in and operate within groups such as political parties. Washington rozpoznával, že to je prirodzené pre ľudí sa organizovať do skupín, ako sú politické strany. But he also argues that every government has to recognize political parties as an enemy and had to sort to repress them because of the tendency to seek more power than other groups and to take revenge on political opponents. Ale on tiež hovoril, že každá vláda rozpoznávala politické strany ako nepriateľov a, a usilova sa potlačí ich, pretože preto ich tendenciu hl, uh, sa pokúša získať viac moci než iné skupiny a potom sa pomstiť na svojich politických oponentov. He feels that between political parties the government. On, on cítil, že nezhody medzi politickými stranami oslabujú uh, vládu. Však si môžeme pozrieť, čo sa u nás deje. A toto bolo <laughs> vyše 200 rokmi. No. Moreover, he makes the case that alternate dominion of one party over another and coinciding efforts to exact revenge upon the opponents have led to horrible atrocities and is a frightful despotism. A uh, Naviac on hovorí, že alternatívne vládnutie jednej strany nad inou stranou a ich úsilie sa pom pomstiť svojim oponentom vždy viedli strašným zverstvám a v samé o sebe je desivé despotizmus. Takže on nazval desivý despotizmus frightful despotism. But this leads at length to more formal and permanent desp despotism. A toto vedie uh, v dlhšom čas v, v viac formálnemu a permanentnému despotismu. No tak to si len môžeme pozrieť, čo sa u nás deje. Čo sa u nás deje. <laughs> toto bolo hovorí v roku 1796, a čo sa tu toto deje u nás, to je, to je despotizmus, politických strán, to je despotizmus, presne tak. Frightful despotism, desivý despotizmus, to, čo máme tu dneska je, na Slovensku. And provide foreign nations and interests access to the government, where they can impose their will upon a country. Yeah. Takže politické párty provide umožňujú zahraničným štátom a záujmom prístup k vláde, kde môžu imponovať svoju vôľu na celú zem. To je podstata, prečo politické strany musia byť zakázané raz a navždy. Presne tak. Keď sa pozrieme, čo sa tu deje, dneska u nás, vážne to nemôžeme nazvať ináč ako desivý despotizmus. Kde on varoval, že to bude viesť vláda politických strán k desivému despotizmu, tomu sme sa tu dneska na Slovensku dopracovali. Toto je tá skrytá závada v Afganistáne. Pred 20 rokmi, keď bola invázia do Afganistánu, keby prišli, je to, americké vojska obsadili a zaviedli by tam demokraciu, demokraciu Georgia Washingtona, teda bez politických strán, jednoducho mo mohli sa rozdeliť Afganistan po okresoch a v tých okresoch ľudia sami by si vyberali svojich zástupcov, ktorí by boli odvolateľní a taktok spraviť vládu. V takýchto demokratických voľbách takí extrémisti ako Taliban alebo nejakí náboženskí extrémisti by nikdy nezískali väčšinu. Tam by žiadna eh, extrémistická ideológia by nemala šancu, pretože tí ľudia po tých okresoch si presvedčia, že by tam bol nejaký... By povedal, no ideme zav zaviesť dievčata nebudú chodiť do školy a nebudú sa môcť športovať, ne, nebudú môcť toto so robiť, proste takéto obmedzovania. A ľudia by počúvali, čo? Čo tebe jeme? toto máme cítu, my, my nechceme takto žiť. Nikdy by sa takýto extrémista do parlamentu nedostal. Alebo keby bola niekde obla, že by sa nejaký oblasti tam dostal. Ale väčšina v parlamente by bola proti takýmto extrémnym šial, šialenstvám, čo teraz Taliban presadzuje. Pretože extrémne šialenstva sa môžu presadiť iba cez politické strany. Takže problém s americkou zahraničnou politikou je to, že nepočúvali Georgea Washingtona v prvom rade. V Amerike nezavedli vládu bez politických strán a potom po svete šírili to isté demokraciu, ktorý ktorý vládnu politické strany a ktorý George Washington nazval desivý despotizmus. Áno, vláda politických strán vedie k desivému despotizmu. A teraz, ako môže byť Taliban porazený? No iba demokraciou, kde ľudia budú vládnuť sami, bez politických strán. Kde nebude. Žiadna ideológia vládnuť, ale idea spoločného dobra. Toto je jediné riešenie pre Afganistán, toto je riešenie pre nás, toto je riešenie pre Ameriku, toto je riešenie na celý svet. Ja ľudia sa budú združovať nie za účelom presania ideológie, ale za účelom presadenia spoločného dobra.